V uplynulých dňoch bola na Zámockej ulici dokončená výstavba nového domova sociálnych služieb. Slavnostné otvorenie senior domu Terézia sa uskutočnilo 2. októbra. Spolu s predstaviteľmi mesta, investorom a spoločností, ktoré výstavbu realizovali, sa zúčastnili zástupcovia Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny, Trnavského samosprávneho kraja, starostovia okolitých obcí a poslanci mestského zastupiteľstva. Symbolickým prestrihnutím pásky odovzdali zariadenie do užívania primátor Zdenko Čambal, poslankyňa Národnej rady Viera Kučerová a prednosta obvodného úradu Senica Vladimír Kocourek. Sa tu sklbili tri také roviny, to znamená, mesto ponúklo vlastne dubiózny majetok, bývalú materskú škôlku Jasle, ktoré už boli za Zenitom svojej opotrebovanosti, jak technickej, tak morálnej. Pamätáme si všetci, bola tu mestská knižnica, že sa zvihla taká určitá vlna, ale iba zo pár jednotlivcov, že čo robíme, že to dávame na kraj mesta, na periféru a tak ďalej a tak ďalej. Vidíme, že do tej knižnice teraz na bývalej základnej škole Kolárová ulica chodí viacej ľudí, ako chodilo sem. No a po druhé, že nie všetko môže robiť mesto, ale spolu s tým súkromným kapitálom, súkromnými subjektami, v tomto prípade nezisková organizácia Terézia, vznikla za pomoci eurofondov, čiže európskych peňazí, vzniklo toto zariadenie pre seniorov. Pôvodný rozpočet tohoto projektu bol asi 3 milióny a nejaké drobné v eurách, myslím 3 milióny 50 tisíc. Nakoniec sme po tých verejných obstarávaniach znížili túto čiastku a bude to nejakých 2,68 milióna. Takže nielen, že sme sa do toho dostali, ale naopak sme ešte ušetrili a pritom, jak vidíte, je to aj zariadené, je to postavené, je to proste hotové. Dnes máme v Holíči dve zariadenia, jedne, ktoré ho je zraďovateľ Trnavský samosprávny kraj, druhé tzv. Neštátne, súkromné, ale je samozrejme napojené na dotačnú politiku Trnavského samosprávneho kraja, ktorý poskytuje alebo bude poskytovať tomuto zariadeniu finančné prostriedky na vyrovnávanie straty vo verejnom záujme. Je to nesporne úspech vedenia mesta aj primátora. A aj taký dôkaz toho, že mesto Holič myslí na starších občanov a teda na seniorov. Ja si myslím, že tá prvotná myšlienka, ktorá bola poskytnúť priestory bývalej školky na sociálne služby, aj nadšenie pani Tomčíkovej a k tomu, že sa nám podarilo získať prostriedky z Európskej únie, eurofondy, prinieslo svoje ovocie a dnes tu máme krásne moderné zariadenie, penzión, ktorý má všetky predpoklady na to, aby poskytoval kvalitné služby v sociálnej oblasti. Penzión pre seniorov vznikol prestavbou objektu bývalej materskej školy. Tri pôvodné bloky boli zrekonštruované a doplnené nadstavbou. Novo vznikla vchodová časť, presklené chodby na prízemí i poschodiach a celý trakt E s obytnou časťou, určenou najmä pre manželské páry či dvojice. Nie je to ten typický domov dôchodcov, ktoré teda u nás fungujú. Je to už niečo úplne iné, niečo nové. Krásne presvetlené priestory, aby tí ľudia, ktorí tu vlastne budú tráviť tú svoju jeseň života, boli spojení aj s okolím, s vonkajškom, že naozaj nie sú to steny, ale sú to sklá, ktoré tvoria vlastne steny tohto zariadenia, takže je to naozaj veľmi pekné. Myslím si, že je iné, lebo je v podstate zasadené veľmi dobre a vhodne do komunity, že nie je nejakým spôsobom ako izolované. Aj tie priestory architektonicky sú veľmi dobre riešené. Skôr to pripomína mi to také zariadenia, ktoré som videla v severských krajinách. Veľmi pekné je. Podľa niektorých vyjadrení zúčastnených hostí, atraktivitu nového domova sociálnych služieb zvyšuje aj bezprostredná blízkosť Holíckeho zámku. Jednoznačne vtedy, keď sme zaraďovali tú bývalú škôlku do registra dubiózneho majetku, tak sme si pomaly rok lámali hlavu, aké podmienky zadefinujeme a nastavíme, aby to zapadlo tak, jak tomu nášmu mestskému rodinnému zlatu, tak aj hlavne je tu KBVčka, sú tu byty, sú tu činžiaky, takže aby tá
to spolunažívanie bolo normálne. Dospeli sme k tomu, že vieme si tu predstaviť domov sociálnych služieb, respektíve domov dôchodcov. Vypísali sme súťaž, lebo aj tie podmienky, dobre si pamätáme, že tá cena za ten objekt, tú bývalú škôlku, boli naozaj dumpingové, ale brali sme tam ten zreteľ toho verejného záujmu. No a to sa podarilo, dnes tu vyrástlo toto zariadenie pre seniorov a bude slúžiť nielen Holíčanom, ale ako som zdôraznil, širokému okoliu. Senior dom Terézia poskytne svojim obyvateľom ubytovanie, stravovanie, ošetrovateľskú starostlivosť, rôzne druhy terapie a masáže. Prístrešok na nádvorí areálu ponúkne v letných dňoch príležitosť posedenia pri krbe s možnosťou grilovania. Chýbať nebude knižnica a spoločenská miestnosť. Svoj priestor budú mať aj nábožensky založení obyvatelia domova. Máme tu jednu miestnosť, ktoré by sme chceli vybudovať také, nechcem povedať, že kaplnku, ale proste, aby to bolo pre tých, ktorí, také duchovné zázemie, aby sa mohol prísť kňaz, či už je to katolický alebo evanjelický, vyspovedať ľudí, po prípade dať im príjmanie alebo proste to, čo ten človek potrebuje. Dostavba je takmer hotová. Zostáva ešte dokončiť drobné vonkajšie úpravy, vrátanie výsadby trávnika. Som vďačná mestu Holíč, že za 1 euro ročného nájmu sme dostali prenajatý pozemok a tam sme urobili parkovisko. A to je zasa, myslím, komfort, jak pre tých, ktorí sem prídu, aby si mohli odstaviť svoje auta, nemusia si ich nechávať kde na parkovisku v meste, ale a prísť sa pozrieť za svojimi príbuznými. Zariadenie bude môcť poskytnúť ubytovanie a služby až pre 113 klientov. Prácu tu nájde takmer 60 zamestnancov, predovšetkým opatrovateľiek a ošetrovateľov. Prvých obyvateľov domova by mali privítať už v dohľadnej dobe. Teraz to bude záležať na tom, kedy získame licenciu. Tú licenciu si budeme podávať tento mesiac žiadosť na krajský úrad a keď dostaneme licenciu, tak by sme chceli začať. Predpokladám, že by to mohlo byť ešte do konca tohoto roku. Ja verím, že budem mať veľa spokojných klientov a želám im veľa úspechov, hlavne personálu budúcemu, ktorý v tomto zariadení bude pracovať, pretože si myslím, že tá práca je určité poslanie, nielen samotná práca. A chcem aj týmto poďakovať všetkým tým, ktorí sa akýmkoľvek spôsobom zapojili do toho, aby také zariadenie sociálne tu stálo.